Najprv vypíšete žiadosť o zapísanie do zoznamu žiadateľov na vašom príslušnom úrade práce, sociálnych vecí a rodiny. No, k tomu sa prikladajú ešte správy o rodinnom stave oboch žiadateľov a doklad o majetkových pomeroch a tento dotazník. Ak bude vaša žiadosť posúdená alebo spracovaná pozitívne, tak budete zaradení medzi čakateľov a absolvujete povinnú prípravu na náhradnú rodičovskú starostlivosť. A samozrejme kontroly rodinného prostredia, sedenia s psychológmi, ale na to je ešte čas. Ty kokos. Ja smiem sa spýtať, ako dlho toto všetko, tento proces trvá? Minimálne tak 2 mesiace, ale reálne to môže byť ešte dlhšie. Vydržíme, ako dlho bude treba, ona za to stojí. Ďakujeme. A hlavne ďakujeme, že ste si našli na nás čas. Odprevadíme vás. Nie, to netreba. Ja trafím aj sama. Tak vám to tu nechám, dobre? Majte sa zatiaľ. Ďakujeme, dovidenia. Naozaj to chceme? Naozaj to chceme. Dobrý deň. Pani Dovičinová, to som ja. Dobrý. Vy ste mali pravdu. Mali ste pravdu, doktor Mach a doktorka Antalová sú úžasní ľudia. A ja teda verím, že s Kamilkou budú mať šťastie. Prepáčte, už musím končiť. Len toľko. Dovi. Nepoznáme sa, pani? Nezdá sa mi. Vy ste predsa hovorili s mojím synom, doktorom Machom. Doktor Mach, to je váš syn? No. Je to veľmi milý chlapec. Tak milý ako milý. Skúste mu niekedy oponovať. Ten sa neštíti ani len udrieť vlastného otca. Hrubá. Ľudmila, vy ste teda, predpokladám, doktor Mach. Nie, ja som profesor Hrdlička a doktor Mach bol Noelovým prvým otcom, tým falošným. Falošný, ako to myslíte? No, tak to je zložité. Ja som jeho biologický. Otec, napriek tomu, že má Noel problémy s autoritami, tak je to moja krv. Prepáčte, vy ste riešili Kamilku? Prečo sa na to nespýtate svojho syna? Pretože sa so mnou nerozpráva. Ale? Nie je to času. Syn celé dni v nemocnici zachraňuje pacientky. Doma po večeroch potom zasa našu Denisku. Inak milé dievča, ale častokrát emocionálne nestabilná. Sotva sa vyhrabala z laktačnej psychózy, veď to poznáte. Čo som tu chcel? Vy asi nechcete, aby si vzali Kamilku, že? To som nepovedal. Len mám obavy, aby tam mala nebola zasa sklamaná. Pokoj, pán profesor. My si vždy všetko veľmi dôkladne preverujeme. Aj dodatočné informácie. Prepáčte, ale ja už musím ísť.